Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako zmazať svoj TikTok účet. Najprv spustíme TikTok aplikáciu a klikneme na profil vpravo dole. Potom vpravo hore uvidíme 3 čiarky, na ktoré klikneme. Úplne dole nájdeme nastavenia a súkromie. Klikneme na to, potom hore na účet a dole uvidíme možnosť deaktivovať alebo zmazať účet. Klikneme na to, budeme presmerovaní a uvidíme dve možnosti. Buď deaktivovať účet, nikto ho neuvidí, ale môžete ho kedykoľvek obnoviť. Alebo môžete účet natrvalo zmazať. V tom prípade sa naozaj všetko navždy vymaže. Do 30 dní ho môžete obnoviť, potom už nie. Klikneme na spodnú možnosť, potom si môžete vybrať dôvod. Ja len kliknem na preskočiť vpravo hore. Môžeš si stiahnuť dáta z TikToku, ale to ťa asi nezaujíma. Tak klikneme na toto políčko a potom na ďalej. Tu sa ti ukáže, čo sa stane, keď si zmažeš účet. To je jedno. Klikni na ďalej. Tuto musíš potvrdiť kódom, ktorý dostaneš na mobil. Ak si to robil cez mail, príde ti e-mail. Potom zadáš kód, klikneš na zmazať účet a hotovo. Ak ti toto video pomohlo, poteší ma like. Čau.